práce webinárov v rámci nášho projektu Climate Knowledge Lab. Som rád, že dnes medzi nami môžem privítať Zuzku Revesovú z organizácie Spolka, ktorej činnosť je veľmi rôznorodá a som si istý, že Zuzka ju na úvod predstaví. A teda dnes sa budete spolu s ňou venovať tomu, ako efektívnejšie zapájať nielen do klimatických politík, ale možno do nejakej snahy ovplyvniť dianie v našom bezprostrednom okolí verejnosť, či už odbornú alebo laickejšiu, cieľom získať, akoby vytvoriť väčší tlak na potrebné pozitívne zmeny. Čiže to je z mojej strany asi tak všetko a Zuzi, nech sa páči, odovzdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ospravedlňujem sa, ale ochorela som. Našťastie vás nemôžem nakaziť online, takže tomto je čaro tohto osobného vzdelávania. Aspoň sa môžete chyliť k svojim obľúbeným nápojom a vychutnať si spoločný dialog alebo multialog o téme spolutvorby a participácie. A ja budem veľmi rada, ak bude toto interaktívne vzdelávanie. A neviem, ako ste zvyknutí doteraz. Ja som nastavila nejaké interaktívne aktivity aj v breakout roomoch, tak verím, že to technicky zvládneme a že to bude fun a zároveň aj prínosné. Na rozmazanej fotke sme my, to som ja pred 2 rokmi s tehotenským bruchom, takže takto už nevyzerám, ale takto väčšinou vyzerá moje kolegyne. Je nás 6, 4 architektky, 2 sociologičky, to je na streche Cvernovky v Bratislave, kultúrneho a komunitného kreatívneho centra, kde sídlí Bratislavská kancelária Spolky, ja sídlim v Košiciach, kde máme vlastne taký ako keby aj mentálny domov, aj keď väčšina z nás tu už nebýva. Takže toľko ku mne. Budem veľmi rada, keď sa momentálne ozvete aj vy a dáme si nejakú takú predstavovačku, alebo povieme si, že kto je tu, čo je tu. A mohli by sme začať takým zisťovaním, že kde sa nachádzate na škále pH, teda od kyslosti k horkosti. Tak kebyže napíšete do chatu, že kde ste, alebo buď napíšte číslo, alebo napíšte pripodobnenie sa vo forme jedla, alebo zeleniny, alebo produktu kozmetického a môžete napísať, že prečo sa tak cítite. Tak nechám vám pár minút a budem zatiaľ sledovať chat. Ja môžem povedať, že ja som dneska taký odstík, takže si dám si 3. Výborne, máme tu banán, lebo celkom dobrý balans od Lucie, vďaka. Ostatní, kľudne ešte. Patricia píše, že jahoda plná energie, ale preflaknutá sociálnou interakciou. Dobre, tak budeme rešpektovať aj tento feeling, keď sa nebudeš chcieť veľmi zapájať. Ja to úplne chápem. Dajme si ešte aspoň 3. 8. Dobre, čiže krv života. Rozprúdená krv po interviu, super.
Tak to je celkom fajn, že sú tu také, že tu není žiadna kyslosť zatiaľ, ani žiadna horkosť medzi nami. Či ak je, tak sa asi nehlasí. Dobre, tak možno sa kľudne ešte môžete k tomu vrátiť, že je tu nejaká únavka, tomu rozumiem, tak si dáme taký ako keby pomalejší úvod, aby ste nemuseli hneď nejak super interagovať. Ďakujem vám pekne za túto spätnú väzbu. Tak prečo vlastne my robíme spolutvorbu, prečo Spolka robí spolutvorbu? My sme kolektív, ktorý vznikol v roku 2016. Je to už 10 rokov, neuveriteľné, kde zmizlo tých 10 rokov môjho života, vôbec sa na to necítim, že už to tak akože mám tú ťažobu za sebou, že už nejakú históriu musíme písať. A vlastne vznikli sme ako kolektív spolužiačiek zo strednej školy. Čo je pre mňa vlastne vždycky fajn, keď sa môžem rozprávať alebo diskutovať s ľuďmi, ktorí sú možno v podobnej pozícii, že sú na vysokej škole alebo mladí absolventky alebo na strednej škole a že vlastne im záleží na tom okolí, tak presne v tejto pozícii sme boli a síce sme ako keby mali nejaké, boli sme vtedy na tých školách, ktoré nejak smerovali k tvorbe mesta, moje kolegyne sú architektky, ale nejak, že by sme vlastne hneď od začiatku cítili, že sa chceme angažovať. To bolo hlavne v tom zmysle, že nám vadili nejaké veci, ktoré sa v Košiciach realizovali a chceli sme, aby sa robili inak, lepšie. A hlavne sme to chceli robiť spolu. A táto ako keby tá vášeň pre to robiť veci spolu nám zostala, aj keď to bolo nie vždy ružové. A zároveň tá chuť meniť veci sa možno prehlbila a snažíme sa uvažovať nad tým, ako vlastne do tvorby mesta zapájať ľudí, ktorí, alebo vlastne vôbec aktérov, ktorí nie sú súčasťou toho bežného plánovania mesta. Nemyslí sa na nich, keď sa niečo rekonštruuje, nemyslí sa na potreby špecifických skupín a takisto teda pre nás sú vlastne dôležité tie takzvané marginalizované perspektívy, alebo teda ľudia, ktorí sú vlastne trošku na okraji alebo na periférii. A zaujíma nás to aj kvôli tomu, že si myslíme, že takýto je ten správny vývoj sveta. A snažíme sa myslieť nielen teda na ľudí, ale aj na rôznych takzvané viac než ľudských aktérov, aj keď to znie veľmi ako keby komplikovane, ale v podstate nám príde, že plánovanie pre mesto nemá byť len pre ľudí, ale aj pre prírodu, pre zvieratá, pre rastliny a v tomto vlastne veľmi súzníme s dianím a aktivizmom okolo Klimate potrebuje a okolo klimatických hnutí. Preto sa vlastne snažíme aj prepájať naše aktivity s rôznymi ďalšími nástrojmi, ktoré sú napomocné vlastne boja za zachovanie aspoň nejakého takého klimatického normálu, nenormálu. A vlastne v rámci miest a v rámci obcí máme nejaké nástroje, ako sa tomu dá postupovať. Takže to bude z mojej strany ten ako keby narratív, ktorý by som sa snažila vlastne vám sprostredkovať a máme na to niektoré nástroje, ktoré si môžeme povedať, ale kľudne si môžeme dať aj nejaký ďalší dialog. Takže prvá vec, prvá taká mierna diskusia, ktorú si môžeme spustiť v rámci breakout roomov, alebo ak budete chcieť, tak aj následne zdieľať, je čo ste vy niečo spolu vytvorili zo svojich aktivít, alebo či ste vlastne mali nejakú šancu niečo spolu vytvárať so svojím okolím. Takže vás rozdelím a budete mať chvíľku, možno 4 minúty, aby ste si možno skúsili rozmyslieť, že či
sa niečo stalo takého charakteru, kde ste vy vlastne mohli ovplyvniť okolie spolu s vašimi blízkymi alebo vzdialenejšími susedmi. OK, tak na 5 minút len stručne si povedzte medzi sebou. Tak sme tu všetci snáď. Mali by ste vidieť moju prezentáciu znovu. Vidíme. Vidíme. Ale dobre. Tak na začiatok vysvetlím, keďže vy ste asi mali v materiáloch uvedené, že sa budeme baviť o participácii a ja tu stále hovorím spolutvorba, tak prečo to vlastne takto hovorím? Tak my ako spolka si myslíme, aj sme o tom napísali nejaké publikácie, že to slovo participácia nie je úplne vhodné, pretože ako keby evokuje akýsi rovný prístup k nejakému procesu, kde akože sa každý nejak rovnako zapojí. A občas je to potom také sugestívne, že potom vlastne hocikto môže hociako vstupovať do hociakých procesov a nejaký to akože tým odborníkom kaziť. A vlastne vlastne zo slova participácia stal taký trošku strašiak vo verejnej politike. My si myslíme, že to nie je o tom, že by sa mali naplňať potreby nejakých jednotlivých ľudí, ale že sa vlastne dávajú do kontextu s potrebami ostatných a že sa vlastne vyjednávajú. Vnímame sa a vzájomne sa o seba staráme, preto to voláme spolutvorba. Aby to trošku zjemnilo nejaké to procesuálne pochopenie, nejaký ten technokratický jazyk a aby sme vlastne stále ako keby argumentovali, že každý pozerá na nejaké územie alebo na nejaký problém zo svojho vlastného pohľadu, zo svojej vlastnej expertízy, ktorá je vždy fajn. Aj expertíza vlastne obyčajného človeka z ľudu je dôležitá práve preto, lebo ten človek je najlepší odborník na svoje okolie, pretože v ňom žije a má ho úplne na 100% navnímané. A vlastne tú spolutvorbu sa snažíme aj akcentovať preto, lebo vnímame, že aké sú potreby aj ľudských, aj tých viac než ľudských aktérov a snažíme sa aj predvídať trochu, aké by mohli byť tie potreby tých včiel v meste, alebo nejakých rastlín, ktoré sú citlivé na nejaký typ vzduchu, alebo nejaký typ znečistenia a tak ďalej. Čiže preto je to pre nás spolutvorba a preto vlastne budem hovoriť o spolutvorbe aj naďalej. Je to aj kvôli tomu, že vlastne keď sa rozprávame o participácii, je tu taká ako keby zaužívaná metafora, ktorú používala Sherry Einstein ako vlastne tento rebrík participácie. Že na tom najvyššom, na tých najvyšších priečkách rebríčka, alebo že vlastne človek tak trošku ako keby musí stúpať po tom rebríčku, kde je vlastne reálna moc občianska kontrolovať dianie vo verejnej správe, nejakým spôsobom dávať prípadne hlas tým svojim delegátom, tým zastupiteľom, prípadne byť súčasťou partnerstiev, v ktorých jednak tie inštitúcie, ale aj tí obyvateľia sú vlastne v nejakej forme vlastne spoločného rozhodovania. Potom sú ale nejaké typy participácie, kde ako keby sa tvárime, že ide o participáciu, ale je to vlastne len konzultácia, kde ako keby dostaneme nejakú spätnú väzbu, ale reálne
tí ľudia nemajú vplyv vlastne na to, ako sa vlastne rozhodne. A potom sú typy neparticipácie, a to je nejaké akože terapeutizovanie verejnosti alebo manipulácia. A to sa často robí napríklad v developerských projektoch alebo v nejakých iných, teraz už aj verejných zámeroch, ale vlastne vždy aj vo verejných zámeroch, že sa vlastne sfejkuje nejaký participatívny proces, že sa nastavia také vlastne pravidlá tej participácie, že to nikomu nepomôže. Reálne to v podstate len že vyvolať nejaké hádky alebo vyvolať chaos, neporozumenie. A preto sa vlastne s touto participáciou tak akože dosť ťažko pracuje, keďže má taký ako keby zlý obraz v verejnosti, ale aj vo verejnej správe, v samospráve. Pretože, a to sú vlastne tieto ako keby časté výtky, že participácia na spoločnom plánovaní sa často oslabuje tými manipulatívnymi praktikami tých, ktorí sú pri moci, čiže nejakým spôsobom sa vlastne vytvorí nedôvera, že hoci aj to budeme mať, bude ten proces existovať nejakým spôsobom, sa vlastne nám podarí zapojiť ľudí do nejakej tvorby, spoločného plánu, zámeru, projektu, tak to vlastne niekto využije, zneužije. Druhá vec je, že na Slovensku sa často vlastne toto negatívne spojenie s participáciou vlastne nesie kvôli tomu, že to evokuje ľuďom socializmus alebo všeobecne vlastne takú akože, že existuje vlastne nedôvera vo všelijaké druhy kolektívov a všelijaké druhy kolektívnosti. Teraz sa to samozrejme už pomaličky začína meniť, ale stále vlastne v generácii, predpokladám okolo 50 plus, vlastne nachádzate také akože zdesenia, keď vlastne ľudia by mali robiť niečo kolektívne. Vysvetľuje sa to v sociológii práve tým, že sa ako keby, že tá trauma vlastne z toho spoločného vyústila k tomu, že má pomaly každý druhý človek v Česku svoj vlastný bazén, píše o tom Pavel Pospiech. A práve takýto duch socializmu sa často objaví ako nejaký strašiak, že sa využije vlastne na postrašenie, keď je nejaký politický problém alebo nejaká citlivá otázka aj ohľadom životného prostredia alebo klímy, že joj, tak vy ste tu jak proste za socializmu robíte schôdze, robíte nejaké stretnutia a zapisy a proste je to proste celé akože uncool. Ale táto trauma snáď pomaličky odíde a spoločné a vyjednané budúcnosti budú môcť prísť do našej kultúry a snať sa normálnou súčasťou vlastne spoločnosti. A tretia vlastne taký dôvod môže byť, že Slovensko podobne ako iné krajiny vlastne nezažili takéto globálne emancipačné hnutie, ktoré je bežné vlastne v západných krajinách, ktoré sa vlastne naučili takých tých spoločných techník vlastne si ich osvojili a stali sa súčasťou toho. A preto vlastne participácia alebo takéto spolutvorba úplne normálna vec v Berlíne alebo hoci kde vlastne v rámci západu, že sa ľudia zapoja do toho, že im záleží na ich okolí. Chýba nám vlastne takáto kultúrna skúsenosť. Nejaký typ participácie vlastne máme zakotvený aj v našich zákonoch a politikách, ale práve ako som hovorila, že často je to vlastne len formalistická alebo manipulovaná prax a preto vlastne je výzva na nás, že ak sa chceme angažovať spoločne a chceme niečo zmeniť, tak by sme mali
spolutvorbu poňať možno trošku kreatívnejšie a vlastne chytiť sa tých princípov, ktoré za chvíľku vysvetlím. Aj keď aj tí majú svoje limity, je potrebné pochopiť, že asi žiaden projekt nevie zapojiť, že úplne každého úplne do detailov. A to ani vlastne nie je cieľ, ale vlastne ako keby využívanie tých existujúcich právnych rámcov je fajn. Napríklad, že máme nejaké dokumenty, ktoré sa pripomienkujú, územný plán, ktorý má svoj vlastne proces pripomienkovací, kde sa vie verejnosť vyjadriť napríklad pri prerokovaní konceptu, pri prerokovaní návrhu, čo je vlastne štandardne legislatívny proces, kde každý môže pridať pripomienku a vlastne môžu formulovať aj hromadné pripomienky, ak sú vlastne z nejakej väčšej skupiny ľudí. Že môžeme využívať svoje právo na informácie a tým pádom vlastne zistiť a informovať ďalších, čo vlastne samospráva zamýšľa. Že sú procesy na posudzovanie vplyvov na životné prostredie, kde je účasť verejnosti zakotvená, že sú územné a stavebné konania, kde je účasť verejnosti zakotvená. To vlastne, na to máte právo, vlastne je to strašne ťažké to sledovať, kde všade sa deje niečo, že to vyžaduje veľmi veľa času pre obyčajného človeka, povedzme, ktorý nie je profesne zaangažovaný, tak vlastne sledovať nejaké typy týchto procesov, že to chvíľku trvá sa ako keby do toho dostať a získať si tie kontakty a tak ďalej, ale nie je to nereálne, je to úplne bežné, že sa tomu ľudia venujú, lebo im záleží vlastne na tom svojom okolí. Ďalšie formy sú práve referenda, petícia alebo vytvorenie zhromaždení. Existuje možnosť byť súčasťou komisie v zastupiteľstve, čiže každá obec, keď má komisie, môžu mať aj niektoré obce, nie som si istá, či úplne všetky, ale majú zástupcov z nepolitických osobností, ktoré v zastupiteľstve môžu predkladať aj návrhy alebo diskutovať vlastne. Prípadne existujú nejaké neformálne rady, také ako keby pri nejakých projektoch, že vlastne vítajú aj často mladých ľudí do svojich radov, aby vlastne dali nejaký svoj konzultačný hlas alebo odporúčanie pre nejakú politiku v rámci obce. No a potom sú tie komunitné a občianske nástroje, tým sa akože môžeme venovať najviac, ale oni sú tieto vlastne nástroje previazané, že ak si vytvoríte nejakú iniciatívu, tak si viete následne aj vyžadovať na základe práva na informácie veci z obce, viete byť súčasťou konaní, viete pripomienkovať dokumenty, viete sa dostať do komisie a tak ďalej, že vlastne v prípade, že chcete byť aktívne zaangažovaní v rámci obce a keď chcete nejakým spôsobom mať dopad na to svoje okolie, tak je fajn vlastne vedieť, že na ktorých všetkých vlastne úrovniach samosprávy sa viete angažovať. Tu som chcela si dať pauzu na 10 minút, ale možno preskočíme pauzu a dáme si ju neskôr, lebo nás je menej, než som predpokladala, tak tá diskusia predtým bola kratšia a môžeme ísť ďalej. Tiež by som vytvorila znovu tento breakout room a mohli by ste sa porozprávať z vašej skúsenosti už z predchádzajúcich webinárov, keďže ste už mali informácie ohľadom tých klimatických víziev, že ktoré veci vám prídu, že takto ako keby spoločne vieme podporiť, alebo ako sa vieme organizovať, pre ktoré konkrétne klimatické problémy alebo otázky v rámci samosprávy alebo v rámci obce. Tak snad je to jasná otázka. Čiže čo v rámci oblasti klímy vie adresovať spolutvorba? Skúsime zase skúsime 3 miestnosti. Okay.
Lebo ja viem, že existujú obce aj na Slovensku, ktoré majú participatívny rozpočet. U nás sa to stalo trošku tak, že boli také dva prístupy proste k tomu participatívnemu rozpočtu a vyhral taký, čo je asi dosť taký marketingový, povedzme, že síce akože sa vyčlení nejaká suma na participatívny rozpočet, ale sú to len také maličké projektíky, ktoré, no, že je to možno nejaké, neviem, 0,5% rozpočtu sa dá akože na toto a že vlastne môžu potom obce, v rámci obce hlasovať verejnosť, že kto vyhrá a môže potom realizovať ten svoj projektík. Že to nie je, ako, že tá idea by bola, aby sa skutočne vlastne obec nejak vedela vyjadrovať k rozpočtu, k prioritám a tak ďalej. Ale v Česku to tiež takto funguje v niektorých obciach, že sa vlastne hlasuje o tých malých projektoch a tie sa potom vlastne realizujú, že hlavne sú to projekty ohľadom verejného priestoru. Ako vie to byť fajn taký aktivátor na tento verejný priestor a na tieto veci, čo sa týka nejakého komunitného života. Často sú to projekty ohľadom detských ihrísk, nejaké turistické chodníky, revitalizácie nejakých priestranstiev a tak ďalej. A čo sa týka informácií k tomu, tak vám môžem potom dohľadať a poslať, že ktoré obce na Slovensku to majú a prípadne, že ako by sa to dalo presadiť, aby aj vaša obec mala takýto projekt participatívneho rozpočtu. Tak môžeme ísť na tie nástroje spolutvorby a potom si dáme tú pauzičku po hodine. Tak toto je miestnosť takej triedičky obilia v mlyne vo Veľkom Šariši. A v tejto miestnosti sa nachádzajú rôzni ľudia. Sú to ľudia, ktorí boli prizvaní na stretnutie, aby sa vyjadrili k tomu, čo si myslia, že ten mlyn v budúcnosti potrebuje. Ja som sa rozhodla, že vlastne hlavným nástrojom, ktorý by som chcela, aby ste sa naučili, aby ste potom následne učili tých ďalších ľudí, s ktorými budete pracovať, je tzv. Analýza stakeholderov, pretože si myslím, že to je vlastne tak základná chyba alebo základný problém, ktorý sa robí, ak sa realizuje nejaký projekt participatívne. Pretože tá hlavný princíp podľa nás je tá adresnosť, že existujú rôzne skupiny, ktoré je treba zapojiť. Ak chcete niečo presadiť, sú rôzne možnosti toho, ako ľudí zapojiť. Viete ich prizvať na diskusiu, viete ich prizvať na stretnutie, viete s nimi robiť rozhovor. Dá sa to rôzne, ale v podstate to umenie si myslíme a prečo si myslíme, že aj nás vlastne prizývajú obce na túto prácu, je, že sa snažíme čo najadresnejšie pracovať s tými jednotlivými skupinami ľudí. Ten princíp tej analýzy je nasledovný. Pre ten úspech je dôležité vedieť, kto a za akých podmienok má byť súčasťou toho procesu, ako sa chce, alebo má zapojiť a prečo. To znamená, že je takáto os, na ktorej existuje vlastne taká ilustrácia zobrazenia, že niekto má moc, to znamená, že buď je riaditeľ nejakej firmy, alebo je starostka, alebo je riaditeľka školy. Jednoducho je v pozícii, kde rozhoduje o veciach. Druhá vec je záujem. To znamená, že či tá osoba alebo tá inštitúcia majú na danej veci vlastne chuť niečo zmeniť, alebo či sa chcú do toho zapojiť. A takto sa vlastne v teórii usmerňuje, ako vlastne pri participácii pracovať s týmito rôznymi pozíciami. Samozrejme je to moc
alebo záujem relatívny v tej našej kauze. To znamená, že v prípade takéhoto mlyna tá moc proste základnej školy na tom veľmi nie je. Že aj tá pani riaditeľka síce akože má moc v zmysle svojej školy, ale nemá moc nad mlynom. Takisto je vlastne dôležitý ten záujem, hej, že možno niekto má záujem na nejakej širšej báze, napríklad niekto má záujem na nejakom pozemku, chcieť tam realizovať nejakú výstavbu, ale zároveň susedný pozemok ho nezaujíma, tak s ním nebudete ako keby, že to nie je niečo, čo v čom by vlastne musel sa veľmi starať. Ale ako keby niektoré susedné vzťahy sú dôležité, keď sa dotýkajú a vedia vlastne ovplyvniť kvalitu toho pozemku alebo vedieť kvalitu toho daného územia. Čiže vždy je to vlastne relatívne tomu vášmu projektu. Čiže keď má niekto veľkú moc a veľký záujem, tak to sú vaši najlepší partneri. S tými viete a musíte úzko spolupracovať. Často sú to vlastne tie obce a tí starostovia, takže to je taká jedna skupina vlastne ľudí, s ktorými je dobré sa snažiť nastaviť tie vzťahy a aj tie formy stretnutí alebo jednaní, tak, aby vlastne vám vyhovovali. Aj im vyhovovali hlavne. Takisto to môžu byť veľké podniky alebo nejaké veľké inštitúcie, štátne inštitúcie, podľa témy. Tí, ktorí majú moc alebo nemajú záujem, tých je dobre si nepohnevať, lebo náhodou budú mať záujem proti vám. Tak tých ako keby len akože uspokojiť, splniť si svoje povinnosti, ale zároveň ako keby, že držať si vlastne v rámci toho nejaký odstup je stále fajn. A tí, ktorí nemajú moc, ale majú záujem, je fajn informovať minimálne, pretože je to niečo, čo je ako keby v rámci také akože slušnosti, že sa môžu zapojiť a to je taká ako keby tenká hranica potom následne medzi tým, že kde je vlastne tá široká verejnosť, pretože široká verejnosť, aj som to počula vo viacerých vašich diskusiách, že široká verejnosť, keď je len človek sám, tak môže mať ako keby záujem, ale nemá veľmi moc, napríklad byť súčasťou tých procesov EIA a tak ďalej, ale v podstate, keď sa stane súčasťou nejakého spolku alebo občianskeho združenia, ktoré už vie byť oficiálne prizvané do tých procesov, tak už začína mať tú pozíciu moci. A my vlastne, keď rozdeľujeme, ako keby keď si robíme tú analýzu, čo aj vlastne bude vaša aktivita na nasledujúcej časti, tak sa snažíme si predstavovať, že OK, tak niekto môže byť verejnosť, ale ako keby, že tí budú informovaní, ale potom vlastne budeme sa snažiť o nejakú výzvu k zapojeniu, aby vlastne sa stali tí, ktorí aj vlastne môžu mať tú moc napríklad rozhodovať. A to je napríklad pri tom územnom plánovaní, čo je téma, ktorú spolka relatívne intenzívne rieši. Územný plán je dokument, ktorý reguluje územie toho, či sa tam môže stavať, či sa tam nemôže stavať, či tam môže byť, aká výška tam môže byť a tak ďalej, ale chráni aj nejaké prírodné oblasti. No a vlastne všeobecne ako keby verejnosť môže pripomienkovať územný plán. Takže síce ako keby pri práci s územnými plánmi my vyzývame verejnosť, aby sa informovala, aby sa vzdelala o tom, čo to je územný plán. A následne, keď už sú ľudia vzdelaní, tak môžu proste dostať tú informáciu, že vy sa viete zapojiť a vy sa viete zapojiť tak a tak a tak. Napríklad naformulovaním také a také pripomienky. A to je vlastne tá výzva k zapojeniu, kde sa z tej informácie stáva ten ako keby tá moc. Takže tiež je tam ako keby ten presun, ale v podstate najdôležitejšie je vlastne si uvedomiť, že čo sú tie ako keby rôzne úrovne a že my vymýšľame tie formáty a tie kampane a tie stretnutie na základe toho. Máte vy k tomu teraz nejaké priame otázky?
OK. Čiže to, akým spôsobom vlastne zrealizovať nejakú spolutvorbu, nie je na to ako keby jednoznačná odpoveď, vždy záleží, že koho a ako zapájame. Toto je vlastne stretnutie v Ústí nad Labem pri projekte Korzo pro nás, ktorý spolka realizovala v spolupráci s Hraničářem a s tým kolektívom Korzo pro nás. To je vlastne v mestskej časti Krásne Březno, ktorá má veľa ľudí, ktorí žijú v nejakej generačnej chudobe a bola tam takýto objekt občianskej vybavenosti, klasická socialistická budova pre obchody, služby a tak ďalej. A mesto sa vlastne snažilo to zrekonštruovať, ale nikdy nejak nezapojilo tú verejnosť, ktorá tam žije. A tie naše aktivity a to prinášanie tých metód malo za cieľ aktivovať tých ľudí, ktorí tam žijú, aby sa do toho vedeli zapojiť, aby vedeli oni aj sformulovať, čo by tam chceli mať a aká by mala byť vízia tej budúcnosti toho Korza. Čiže ako keby tie aktivity boli rôzne, že festiválové, nejaký futbal, nejaká opekačka a tak ďalej. Že vlastne často je to ako keby priblíženie toho, že participácia je nejaký oficiálny verejný proces, kde sa poznámkuje a kde sa proste musí naformulovať paragraf neviem aký, k tomu, že participácia môže byť aj opekačka, keď sa tam bavíme o tom, čo chceme mať z tohto objektu, alebo ako by sme chceli, aby vyzerala budúcnosť. Keď vieme vlastne viesť ten dialog nejak tak, aby bol ľudskou rečou a blízky zvykom tejto komunity, ktorú my chceme osloviť. Takisto je vlastne úplne iné robiť spolutvorbu s deťmi. A ako som spomínala na začiatku, tak spolka vedie vlastne veľa aktivít s nejakými skupinami, ktoré nie sú bežne súčasťou vlastne územného plánovania. Tak deti sú súčasťou tohto a snažíme sa vlastne prispôsobovať tie workshopy deťom tak, aby vlastne chápali, že čo to znamená verejný priestor, životné prostredie a tak ďalej. Čiže používame ilustrácie, používame nálepky, architektonické modely sa snažíme vyviať tak, aby boli bližšie tej predstavivosti a aby sa vlastne vedeli zapojiť k tomu imaginovaniu si budúcnosti. Toto je vlastne zo stretnutia, ktoré sa týka územia okolo rieky Hornát v Košiciach, kde bola vyhlásená architektonická súťaž, teda urbanistická súťaž, ktorá vlastne nemala participáciu ako nejaké predkolo. Vlastne primárne to bola súťaž na základe zadania, kde odborníčky, teda architekti rozhodli, že ak to má byť. Dosť tam ako keby zmenili to, ako by mala vyzerať rieka, dosť tam zmenili, ako by mali fungovať jednotlivé pozemky, napríklad na mieste policajnej akadémie má byť niečo a niekde inde tam má byť proste ministerstvo vnútra, tam má mať budovu a nikto sa vlastne s tými majiteľmi tých pozemkov nebavil, keď robili tú súťaž. Teraz súťaž stojí neviem koľko, 100 000 eur minimálne a za tých 100 000 eur sa síce akože vytvoril nejaký nápad, ale ten sa musel celý prerobiť, pretože vlastne bolo tam veľa záujmov tých jednotlivých stakeholderov v rámci toho územia. Čiže urobili potom takýto workshop, kde nás prizvali, aby sme tam aj s tými majiteľmi dali vstúpiť do toho, že čo sa teda má v tej územnej štúdii následne objaviť, čo to vlastne to územie má následne mať. A potom tí urbanisti, čo sa to síce vyhrali, museli celé proste prerobiť do tej podoby, aby to bolo dobre. Čiže zase to stálo to mesto neviem koľko 1000 eur, 100 000 asi znovu. Takže to sú možno ako keby tie nástroje tej participácie nielen na to, aby sa
aby dobre bolo nejakého akože svetového mieru, alebo aby sme boli za pekných, ale aj aby sa ušetrili peniaze, aby sa robili rozhodnutia, ktoré sú nie na 10 minút alebo na jedno volebné obdobie, aby sa ukázal pekný obrázok, ale aby sa robili reálne rozhodnutia, ktoré vedia mať dopad a vedia sa s nimi stotožniť väčšie skupiny obyvateľstva. Takisto napríklad ako ten územný plán, že je to vec, ktorá sa robí na 20 rokov, je to zladenie strašne veľa záujmov, je to spoločenská dohoda, ako hovoríme, že vlastne aj podnikatelia, aj životné prostredie, aj obyvateľstvo, všetci vlastne do toho musia nejak hovoriť a musí sa tam nájsť nejaký ten kompromis. Samozrejme, nikdy nebudú všetci spokojní, ale práve ako keby vedenie toho dialogu takou metodou, že ako keby každý vie, že kde je to jeho miesto, ako vie do toho prispieť konštruktívne a nie len tak, že formalisticky sa akože odhlasuje, že sme spravili nejaký participatívny proces, tak vie práve priniesť aj ako keby rozumné, racionálne riešenia. Sú k tomu nejaké otázky? OK. Chcete pauzu? Alebo ideme ďalej? OK, takže prípadová štúdia. Budeme sa baviť o revitalizáciách brownfieldov. Viete, čo sú brownfieldy? Sú to vlastne často industriálne budovy, ktoré už nemajú svoje využitie. Sú v mestách, ale aj v obciach. A v súčasnosti sa stretávame vlastne s veľkým, on je zatiaľ nie až takým veľkým, ale existuje relatívne tlak na to nejakým spôsobom ich revitalizovať, pretože je to príležitosť napríklad šetriť životné prostredie tým, že sa nebude stávať odznova, ale že sa vlastne využije to, čo už je postavené. Má to význam napríklad preto, lebo ako hovorí iniciatíva Nový európsky Bauhaus, že vlastne stavebný priemysel kvôli cementu má veľký, obrovský podiel na znečistení a aj vlastne zhoršuje klímu, takže je vlastne taká akože výzva k tomu pristupovať kreatívne ku revitalizácii brownfieldov a je to aj taká otázka vlastne komunity, kultúrneho dedičstva alebo toho, že ako my narábame vlastne s tým našim okolím, že vieme, že proste existuje niekde nejaká ako keby relatívne pekná stará budova a je prázdna a je to aj nebezpečné, aj tam akože niečo niekomu môže stáť, ale vlastne nemáme priestory pre verejnosť, kde by sa mohla stretávať v obci, tak práve využívanie týchto starých budov často technických alebo industriálnych je taká príležitosť na to. No a deje sa to aj na Slovensku relatívne, sa to začína ako keby zlepšovať a jedným z takých pekných prípadov je Partizánske. A to je vlastne taká občianská iniciatíva, ktorú by som vám chcela odprezentovať ako príklad, že to nie je, že samospráva, ale že skupina nadšencov a nadšenkyň kúpila starú továreň, túto jednu budovu, Fabriku 61, a chce ju prebudovať na kultúrne centrum. A vlastne robila to participatívne a my sme im v tom pomáhali. Tento príklad uvádzam aj preto, aby sme si vlastne mohli potom vyskúšať tú analýzu stakeholderov možno na inom príklade a aby ste si ako keby osvojili možno tú techniku a skúsili o tom nejak kreatívne pouvažovať. Tu sme vlastne tá participácia vlastne mala aj taký zmysel, že na základe dotazníka, ktorý sme realizovali so širokou verejnosťou, tam bolo nejakých 1000 odpovedí, tak vlastne veľmi vyslovila verejnosť za to, aby sa niečo s tou fabrikou dialo. Vyjadrili, že čo by si tam asi predstavovali a taktiež sa vlastne snažili ako keby týmto dotazníkom alebo aj tým, že sa ľudia o to zaujímajú, tak získať podporu obce.
že obec počúva na to, čo chce široká verejnosť. Ak je tam nejaké číslo, ktoré už je hraničné, tak im to začína byť dôležité. Ja sa na chvíľu mutnem. Takže zároveň sa vlastne v rámci toho participatívneho procesu, keď sme následne oslovili takú užšiu skupinu z tých stakeholderov, čiže tých ľudí, ktorí majú záujem, my sme oslovovali ľudí na rozhovory, tam boli aj ono to bola vlastne baťovská fabrika, to znamená, že existovala nejaká aj tradícia baťovej školy práce, tam sa stretávajú rôzni seniorky, čiže aj s nimi sme sa rozprávali, aj s mladými ľuďmi, aj s rôznymi ľuďmi, čo majú nejaké občianske združenia alebo nejaké komunity, ktoré zastupujú v rámci toho mesta. A tí sa vlastne postupne stali súčasťou tej pracovnej skupiny, ktorá tvorí budúcnosť toho objektu. A zároveň tá skupina vlastne nejak umožní aj uvažovanie o tom ekonomickom modeli, pretože ho nemôžu vlastne takúto vec ťahať sami a chcú ako keby nastaviť nejaký typ aj komerčného fungovania alebo s podporou vlastne verejnej správy mať nejaký typ služby, ktorú môžu prenajímať, čiže tá participácia je taká akože nástroj na to vlastne zistiť, či to vieme nejak ekonomicky udržať. Takže nasledujúca úloha by bola imaginatívnej obci, ktorá má 7 000 obyvateľov, je v centre opustená budova, roky chátra. Chcete s tým niečo urobiť? Môže pomôcť vášmu klimatickému boju? A koho a ako zapojíte? Tiež by sme sa teda rozdelili do tých skupín a ja by som vám nazdieľala tabuľku, ktorú si môžete otvoriť aj na inšpiráciu, ak máte chuť, ale môžete si to len tak akože medzi sebou povedať, že kto by bol vlastne v rámci týchto ako keby v rámci tej matice je to vplyv, aký moc, kto by bol dôležitým aktérom, koho by ste zapojili. Samozrejme, môžete si tam aj povymýšľať veci. Môžete si to zasadiť do nejakého vášho imaginatívneho prostredia vašej obce. Môže to byť aj menšia budova, tak aby sa vám s tým vlastne nejak dobre pracovalo v rámci vašej predstavivosti. Čiže koho a ako by ste zapojili, kebyže chcete revitalizovať a skúsiť vlastne aktivovať takúto veľkú budovu alebo menšiu. Takže skúsim vás rozdeliť. Skúsim zase do tých troch. OK. OK. Tak ďakujem za vašu aktivitu. V podstate to čo sme si vlastne prebrali, môže byť prispôsobené akémukoľvek projektu. Vy ste to vlastne na tej budove vlastne je to ako keby najjednoduchšie vidieť. A preto som vlastne vybrala takýto príklad, lebo je to niečo hmatateľné. Je to oveľa jednoduchšie si ukázať príklad na budove, než je na čistom vzduchu, obrazne povedané, ale princíp je ten istý, že my si vieme vlastne rozanalizovať, že kto je ten, kto má moc to ovplyvniť, kto je ten, kto má záujem na tom a následne vlastne takto s tým pracovať. Čiže keby ste si analyzovali hociakú ako keby aj kampaň alebo participatívny proces, tak to vlastne viete na základe toho štrukturovať. Dáva vám to takto zmysel? To je vlastne ako keby kľúčová pointa môjho vstupu.
A vlastne kľudne môžeme prejsť k záverečnému feedbacku, keď je to za vás takto OK. Neviem, že či máte vy ešte nejaké otázky, alebo chcete sa na niečo ešte opýtať. OK, keď nemáte teraz otázky, tak určite budete môcť mať otázky kedykoľvek v budúcnosti. A ja mám tu nejaké otázky. Mali by ste vidieť prieskum a vedieť na ňo odpovedať. Je to anonymný prieskum, takže nemusíte sa hanbiť. Teda kľudne môžete aj viacerí, ak nevidíte ten prieskum, tak možno len povedať, že ako vlastne sa dívate na úroveň informácií, ktoré ste dostali a prípadne čo vám chýbalo. Alebo čo by ste chceli doplniť? Veľmi dôležité, že v dnešnej nejakej takej spoločnosti s komplexnou deľbou práce je ťažké vlastne byť aj doma plne funkčný člen, aj v spoločnosti plne funkčný člen aj v práci a vo všetkých tých sférach, takže určite je fajn si, ak nám záleží na nejakých veciach, tak sa pozrieť na to, že ako to vieme dosahovať v spolupráci aj presne s tými ďalšími organizáciami. Tu je na záver taký citát, že starý spôsob fungoval a nie je potrebné ho meniť a že koho to môže byť citát, že je to vlastne dlhý a ťažký boj vlastne niečo presediť alebo niečo zmeniť, ale mení sa to postupne a práve spojenie sa s ďalšími ľuďmi je tá cesta nejakým spôsobom si prešlapávať nejaké zmeny. Vidíme to aj v praxi, že sa darí komunitám aktivovať, že sa darí komunitám presadzovať si svoje okolí, robiť komunitné záhrady a kupovať staré fabriky. Takže nie je potrebné sa báť a tento ako keby starý spôsob, ktorý fungoval, môže byť v niečom inšpiratívny, ale môže byť takou akože výzvou pre nás skúsiť ho trošku nakopnúť, aby sa trošku zmenil. Takže to je tiež taká akože výzva na záver. Tu sú potom zdroje, sú tam nejaké články od mojich kolegyň, ktoré vlastne ako pripodobňujú tú spolutvorbu a participáciu možno z nejakého iného pohľadu. Takže ak budete chcieť, tak sa môžete aj týmto inšpirovať a kľudne teda, keď myslíte, že by ste vítali možno nejaký pokročilejší vstup ohľadom participácie alebo nejakú nadstavbu, tak ja vám to kľudne spracujem a dopošlem v rámci týchto materiálov, čiže som rada veľmi za spätnú väzbu. A kľudne, keď ešte budete mať nejaké podnety alebo požiadavky, tak nebudem veľmi rada, aby ste to vlastne mohli využívať čo najlepšie a najdresnejšie. Čiže takto za mňa všetko. Je to v poriadku, alebo ste zvyknutí na 2,5 hodiny webinára bez prestávky, alebo chcete pokračovať diskusiou? Nie som si úplne istá, že aký je zvyk v rámci tohto, ale ja som si tak povedala, že sedieť 2 hodiny v kuse nie je reálne. Takže asi to môžeme ukončiť. Ak ste za, tak kliknite na palček. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, prajem vám ešte príjemný večer a pekný víkend. Ďakujem.